mafie a sú to len čierne veci. Ty sa popálíš a hneď okamžité, lebo na to majú prachy. 4 miliardy. Jasne, rozumiem. Čo keď sa objaví Bitcoin 2? Že by si za to šiel sedieť. On má prachy za sekundu. Peniaze sú zlé. Nejaká potvora. To hore dole, to bude Albatros. V podstate je to databáza. Ne. Čo si už ako blbý? Super, ďakujem veľmi pekne. 100% áno. To Dogecoin by vyhral u nás, ako už ja jeho nebudem kamarát. Vítame vás u nášho nového podcastu o krypte, o investíciách, o umelej inteligencii a o tom, ako vaše peniaze môžu porásť. Buďte s nami, otázky majte, píšte do komentárov, lajkujte, followujte, na ne rozhodne odpovieme a zapracujeme ich do toho. Ideme na to. Ktoré kryptomeny v roku 2024 majú najväčší potenciál? Jasná odpoveď. Jednoznačne Bitcoin má najväčší potenciál dneska, bude mať potenciály o mesiac, o rok, i o 5 rokov. Je to alma mater všetkých kryptomien. Takže digitálne zlato, Bitcoin. A k tomu máte všetky ostatné kryptomeny, ktoré sa ťahajú v závese a niečo prinášajú a buď budú významné, alebo to bude čistý shitcoin do budúcna. Tam máte zoznam mien ako je Ethereum, Solana, Monero a Kaspa. Z tých vecí Solana, Ethereum a Monero už majú svoju slávu za sebou, podľa mňa. A nový vychádzajúci nováčik a líder tohto roku a budúceho roku, čo očakávame ja a čo si aj myslím, a je to vidieť aj na grafoch, je Kaspa Coin. To nová vec, ktorú vytvorili, prináša decentralizáciu takú istú ako Bitcoin, len má transakciu nie 10 minút, ale 1 sekundu. A to, čo Bitcoin spracoval od teraz do dnešného dňa, počet blokov, ktoré spracoval, to v Kaspe spracujeme na sieti za jeden týden. Za jeden týden spracujete to, čo Bitcoin za celý svoju existenciu transakcií, teda počet transakcií, ktoré spracoval Bitcoin za celú svoju existenciu, je ekvivalentný k tomu, čo spracuje Kaspa sieť za jeden týden. A s novým updateom, ktoré prídu, ďalšie rozšírenia, to sa dostaneme do 1 hodiny. Takže za 1 hodinu dokážeme spracovať to, čo bolo doteraz v celom svete spracované. Preto to má potenciál naozaj obrovský, ak sa ten projekt podarí. Super, díky. Poďme teraz k niečomu inému, teda k iným investíciám, napríklad investície do akcií alebo ETF. Čo by mohlo mať v roku 2024 v tomto potenciál, alebo bolo by výhodné? ETF-ka sú samostatná vec, dáva to zmysel, existuje už ETF-ko na Bitcoin, teraz to prešlo, pripravuje sa na Ethereum ETF-ko, kto chcete, môžete do toho ísť. Je ETF-ko i na SP500, tiež ho odporúčam, je to SP500, ak neviete, to je zoznam 500 najsilnejších akcií v Amerike, kde nešlapnete vedľa, keď si kúpite tento index a ETF-ko robí to, že zobralo tieto všetky akcie a zároveň tie dividendy, ktoré sa vyplácajú, vám nejdú ako výnos, ale idú raz do ETF-ka dovnútra a nemusíte ich priamo daniť. Máte to rovno ozrkadlené v cene toho daného aktíva. A čo sa týka investície do akcií, áno, v pohode ľudia, investujte, je to dobrá voľba, je stále dobrý čas a vždycky dobrý čas bol posledných 10 rokov. Menej rizikové rozhodne ako kryptomeny, ako ťažba, alebo ako investícia do holdingu kryptomien, alebo čokoľvek iné, čo vás napadne. Ale tu ľudia s rozumom. V akciách to máte tak, že investujte do akcií takých, kde vás nikto neokradne. To znamená v krajinách, kde máte vymožiteľnosť práva. Preto práve tie americké akcie majú taký silný potenciál. Ak sa rozhodnete investovať do niečoho ako sú čínske akcie, nejaká firma NIO, pokojne do automobilky, áno, tá automobilka porastie, dajme tomu, o 100%. Ale ak ona porastie o 100%, zo skúsenosti vieme, že to nejako vyminie tak, že tie akcie vám porastú o 10%, že vám to znútra vykradnú. Takže do akcie áno, ale ľudia s rozumom, ak neviete, ak nie ste naozaj veľkí odborníci, dajte to do SP500. Tak hovorím, tak. Super, díky. Teraz poďme zase k niečomu inému. Čo napríklad nehnuteľnosti ako investície? Čo by si nám o to vedel povedať? V nejakých regiónoch, alebo kde by sa to možno ešte oplatilo? Veľmi konzervatívna forma investície a strašne obľúbená v Čechách, na Slovensku a vôbec v Európe ďalej k východu. Momentálne dosť v Čechách a na Slovensku aj tak na východne ste už nasýtení, že už to malé nemovitosť, už ľudia majú nemovitosti. Nemovitosti samozrejme stúpať budú. Očakávajte pokojne zhodnotenie 10, 15, 20%, ak sa nič zle nestane.
behom 1 roka, teraz behom 2 rokov, v závislosti od lokácie, ale akcie a rozumne zvolené akcie alebo SP500 má potenciál podľa mňa vyšší. Ale nešlapnete vedľa, hlavne diverzifikujte a extra, ak investujete do akcií, do nemovitostí s tým, že tam budete bydleť, tak je to slabé. Jasne, rozumiem. Ako vyriešite bývanie. Keď už teda hovoríš o tej diverzifikácii toho portfólia, napadla ma ďalšia vec, napríklad drahé kovy, ako je zlato a striebro. Čo by si nám o tom vedel povedať? Je nejaké geopolitické napätie, ktoré môže ovplyvňovať cenu napríklad drahých kovov? Komodity, zlato, ostajme len pri tom zlate, zjednodušte skľúťa. Zlato, OK, je to digitálny bitcoin, hobby. Digitálne zlato je bitcoin. A zlato je investícia, ktorú by ste v svojom portfóliu naozaj mali mať. Môžete ju mať, nemusíte, ale je to jedna z tých 5 základných vecí, ktoré by ste mali držať. Keď budete mať zlato, bude to mať nejakú hodnotu vždy, teraz, o mesiac, o 10 rokov, aj pred 10 rokmi mala. Problém troška je, ako ho držať, akým spôsobom to zainvestovať, či to kúpiť u brokera, alebo si kúpiť tehličku doma, mať ju doma. Je to, a či ju potom môžete predať, či ju nemôžete predať, lebo je to istá obštrukcia, istá práca, keď ju máte doma zanknutú, niekto vám môže zobrať a už to srdce nemáte na to, aby ste ju mohli teraz zobrali a išli ju predať dosť často. A do zlata pokojne investujte buď do zlata, alebo ja osobne dávam peniaze do digitálneho zlata, do bitcoinu. Je to pre mňa pohodlnejšie, je to prosté. Pohodlnejšie až šperky nejako nemám jasné. K tomu sa určite ešte vrátime. Ešte ma napadlo, teda už sme spomenuli také asi najdôležitejšie, najznámejšie formy investícií. Sú aj nejaké iné alternatívne nové formy? Napríklad teraz dosť ľudia investujú do startupov alebo venture kapitálov, crowdfundingové platformy. Aké sú tam riziká a príležitosti? Tých investičných možností je veľa. Ako sa rozdeľuje na tie, ktoré dávajú zmysel, aspoň nejako, a potom tie, ktorých je strašne veľké množstvo, ktoré nie že zmysel nedávajú, ktoré už sú akoby plánované s tým, že to je scam. Že ľuďom sľubujú, že postavia diesel generátory, ktoré budú vyrovnávať sieť, výkyvy v sieti a budú vyrábať elektriku, keď je drahá, vy na tom zbohatnete. Nedáva to, a dáva to zmysel, akože to naozaj môže fungovať, ale človek s bežným intelektom si preto spočíta, že ten diesel generátor robí ten kilowatt energie za 10 korún za hodinu, za 8 korún za hodinu, za 7 a na sieti sa na OT, si pozriete OT graf trhu, za koľko sa predáva kilowatt energie na spote, je 2 koruny, 3 koruny. Tak ako to môžete byť v tomto úspešní, ako môžete v tomto uspokojiť vaše investície a nebyť v krachu? No je to len idea, ktorú vám predajú a z vás vyťahnú peniaze. A z tých je kopec ďalších 80% startupov založených na tom a 80% vecí, do ktorých sa vy dostanete a budete mať príležitosť do toho zainvestovať. To je obrovské riziko tohto, ktorému sa ťažko vyhnete, pokiaľ nie ste pak pomerne rozumní. Druhá vec, čomu sa nevyhnete, je to, že vy v dobrej viere zainvestujete do firiem, ktoré vám to zdefraudujú, zlikvidujú zvnútra. Preto je problém investovať do českých firiem, mnohokrát u nás, do českých, slovenských, hoci kde do východu, lebo čo sa stane, keď vy ste ten podnikateľ, vy to riadite, vám dajú peniaze, vám dajú milióny investori a vy to znehodnotíte tie peniaze. Vy vediete to von, stunelujete, alebo budete len nesprávnym hospodárom. No nič sa vám nestane, vy si získate a investori o peniaze prídu. A v Číne je to krásnym príkladom, keď sa to stane takáto vec, tak vás ešte pochvália tam, že niekto ukradol západným investorom peniaze. Tak to je dobre, to ich pochvália ešte, nikto sa jej nikdy nebude. A deje sa to, pozrite si posledných 30 rokov, ako sa menila hodnota akcií a hodnota firiem. Zistíte to, že investori peniaze dajú, zhodnotia sa im opäť o 10%, drak porástol, ale drak neporástol o 10%. On porástol o 1000% a vy z toho máte 10. Rozumiem. Takže ak neviete ľudia, choďte do SP500 a nevymýšľajte. Ani do žiadnych sudov na whisky, čo kamarát tiež investoval, kúpil si sud whisky. Hovorím, čo s tým budeš robiť s tým sudom? A čo s tým, akože, ja som videl, že som dá tam a predať a to, že to ten mal takú hodnotu, ja som videl, ako sa predávali tie pred rokom tie súdy, hovorím, ježiši, áno, ale vtedy, čo s tým? Dobre, nechal to, kúpil si to, prešli už 2 roky a som sa s ním o tom pobavil a teraz rieši, že ten súd whisky má, ale nemá ho kde predať. Lebo jedna vec je, že ho má, nemá ho on, niekto iný ho skladuje a to nie je likvidné aktívum, s tým likvidne nebude manipulovať. Takisto investícia do strieborných mincí. To je úplne krásny príklad, ak ste zlatník, tak si vyrobte normálne striebornú mincu za 1000 korún
predávajte ju za 15 000 korún na eBay, kúpte si ju navzájom od seba 5 krát, počkajte rok, potom ju znova vystavte a kúpte si tú svoju starú z minulého roku znova za 15 000. A ľudia budú vidieť, že tie mince s hodnotou 1000 korún, možno 200 korún, možno 100, sa predávajú za 15 000, tak to budeme kupovať. A keď som robil v IBM-ke, tak tam bolo kopec kolegov, čo to kúpilo, chodili s tým domov, chválili sa, ako majú mincu Titanicu takej série, ako za to majú dobre zainvestované, za 15 000 korún to kúpili, jedne jeden kolega to doniesol domov a tá jeho žena sa na to pozrela a hovorí, to nie je zlaté, čo s tým chceš? A mal pravdu. Čo s tým chceš? Je to proste len morálna nejaká hodnota, aby ťa nachytali a v mnohých tých investíciách je to o tom, aby ťa ten marketing nachytal, vyťahol z teba prachy a ty na tom nezarobíš. Takže ak nie si pak majster, daj to do SP500 alebo do niečoho, čo ťa iní nachytajú, do komodity nejakej, to sa ešte nedá ovplyvniť. Nedá sa ovplyvniť krypto, to externý hráč neovplyvní, ani tu nemovitosť ešte neovplyvní. Takže daj do toho. Rozumiem. Tak vráťme sa teda k tomu kryptu, to znelo veľmi zaujímavo, že si spomínal akože digitálne zlato. Čo ovplyvňuje volatilitu na kryptomenovom trhu? Nálada celého trhu to ovplyvňuje najviac a to, čo to presne ovplyvňuje, a to poviem takto, to neviete vy, to nevie nikto a nikto nevie, ako to bude, nikto nemá tú vešťacú gulu a skôr to vyzerá tak, že najprv to krypto padne a potom vyjde 1 000 000 článkov, že to padá kvôli tomu, že sme vedeli, že to padá a to je ten dôvod. Vstupne to a vybiehajú sa články, ktoré podporujú to, ako to vstuplo, ako by to oni zabezpečili tie články, to vstupnutie. Že 80% tých článkov, ktoré sú post časom robené, ale sa hrajú na to, že nejako vedia, ako to bude. Nevieme, čo to úplne ovplyvňuje. Jediné, čo vieme predpokladať a s čím vieme počítať, je to, že ten Bitcoin je mena, ktoré je 22 miliónov kusov na svete a viac ich nebude. A je to devalvačná mena spôsobená tým, že tých Bitcoinov je stále a stále menej. Ako ťažia sa, ale stále a stále menej je kvôli tomu, lebo na to, aby ste Bitcoin mohli používať a existoval v skutočnosti teda reálne, použiteľnej forme, tak potrebujete privátny kľúč a ľudia privátne kľúče, není šanca nový privátny kľúč vygenerovať a nájsť, ak nejaký, iba ako nejaký, ale je veľmi ľahké ho stratiť. Takže ľudia ho strácajú, tie privátne kľúče a čím viac Bitcoinov je nedostupný v tom svete, reálne aj bude čím viac Bitcoinov nedostupný v svete. A nie je to obnoviť. Takže tých Bitcoinov je 22 miliónov, ale kto vie, možno ich bude 21 a v konečnom čase za 50 rokov ich bude 18 miliónov, 15. Zabudneme privátne kľúče, stratí sa to, je to tak. Si načrtol dobrú tému, čo je vlastne ďalšia otázka, že aké sú podľa teba najväčšie rizika investovania do kryptomien v porovnaní s tradičnými investíciami? Rizika sú v tom, že to môže ísť dole o 90% a môže to vystreliť hore o 90%. To riziko je obrovské a zároveň aj tá ziskovosť je veľká. Výhoda je v tom, že tam nehrá ten ďalší hráč, ako keď investujete do firmy, tak máme také cena akcie a tá cenu akcie ovplyvňuje i tá nálada na trhu a zároveň i inside vec vo vnútri vo firme. Keď vám tam niekto zdefrauduje alebo niečo sa udeje v borde, tak sa to ovplyvní. Kdežto u toho krypta tieto veci nemáte odbremenené od týchto vecí a naozaj to ovplyvňuje viac menej čisto len trh. S tým, že mnoho tých kryptomien je vyslovene shitcoiny scamových a ak v tom nie ste fakt zbehli, držte sa toho najhlavnejšieho Bitcoinu. A už teraz dám disclaimer, ľudia hovoríme o kryptomenách, o žiadnych tokenoch. Ne, token není kryptomena, tokene nedržte nič, maximálne tak na rýchle zbohatnutie, rýchle posunutie peňazí, alebo na zafixovanie nejakej ceny v USDT. Ale tokeny vám neostanú 10 rokov, o 15, budú mať hodnotu niekde medzi 0 a 0. Tak. Super, díky moc. Poďme k technologickým inováciám, keďže ten svet sa stále nejakým spôsobom pohybuje ďalej, teda respektíve technológie, máme AI. Jaké technologické inovácie by mohli v roku 2024 ovplyvniť trh s kryptomenami? Už to ovplyvňuje. Krypto nám vstúpa a málo kto to povedal zatiaľ. Strašne málo ľudí o tom hovorí, ale kopec práce za tým spraví AIčko, umelá inteligencia. Je to v tom, že umelá inteligencia, už všetci vieme, čo to je, ako to funguje, ale s kryptomenami máme prístup k platidlu, ktoré je digitálne, decentralizované
nepotrebujeme špeciálne API od banky, s niekým sa vybavovať, podporovať nejaké SMS-ky kontrolné, to opisovať. Na blockchaine priamo AIčko ľahko aj sami sa naprogramuje, dokáže pozrieť, že bolo zaplatené, nebolo zaplatené a tento procesovať transakcie finančné dokáže celá automaticky a objednať teda služby a fungovať celá autonómne, bez pričinenia nejakého ďalšieho klikania človeka. Takže to AIčko, ktoré tu máme, nebude nás len zefektívňovať, čo nás aj zefektívňuje, ale kryptomeny ako také ovplyvní a posunie smerom hore. To dá vyslovene predpokladať. A je to nástroj, ktorý sa bude používať na urýchlenie platieb a na procesovanie platieb. Ja nevidím dôvod, prečo by mali byť používané k tomu peniaze, keď to funguje medzi strojmi. Keď to môže fungovať nejaký digitálny token. Token nie, prepáčte, digitálna mena. Jasne, rozumiem. Keďže sme sa teda bavíme sa o krypte, bavili sme sa aj o iných formách investície. Keby som si teda vybral, že idem investovať do krypta a chcel by som nejakým spôsobom diverzifikovať to riziko, čo pomáha znižovať to investičné riziko? Dajme tomu, že by som ho chcel rozložiť trošku to portfólio. Hneď poviem, investícia do krypta už to je samo o sebe rizikové. A hovoriť o tom, ako chcete znižiť riziko niečoho, čo je super rizikové, je trocha pritiahnuté za vlasy, ale áno, i tu sa dá trošičku. Prvá vec, nedať peniaze úplne do absolútnych nezmyslov. Všetky tokeny, čo máte, dajte bokom stranou. O tom robíme pokojne, mám o tom špeciálne videá. Budem mať, kde ja som sám zainvestoval $50,000 do tokenov. Vyskúšali sme si to, kopec stratégií sme zvolili a máme $33,000 a krypto stúplo. A to je zároveň i scenár všetkých ostatných ďalších ľudí. A tak to bude. Tokeny nedáva zmysel. Takže tomu sa naozaj vyhnite. Do krypta, keď budete investovať, investujte spôsobom tým, že si, dajme tomu, ak chcete holdovať, holdujte si Bitcoin alebo nejakú inú kryptomenu, ako máte Kaspáka, má potenciál. Pokojne si dajte aj Monero alebo čokoľvek iné do toho svojho portfólia. A druhá vec, na čo si dať obrovský pozor, je to, akým spôsobom a kde investujete. Všetky burzy, čo sú na svete, do ktorých tie peniaze dáte a tam ich budete držať, tie všetky sa na to pozerajte tak, ako by mali skrachovať. A oni skrachujú. Oni v konečnom čase skrachujú. Žiadna z tých burz tu nie je večne a večne tu nebude. A ten krach vyzerá nasledovne. Máte tam na účte 2 bitcoiny, 3 milióny českých korún, druhý deň sa pripojíte a nedá sa pripojiť. Buď sa nám nedá pripojiť, alebo sa pripojíš a máš tam nulu, ale sa tam oznámi, že to niekto vykradol, nejaká skupina hackerská alebo znútra niečo niekam, ale ty sa k tomu už nedostaneš. A to sú peniaze, krypta, kde si ty zainvestoval, o tie peniaze prišiel a tých ľudí je strašne veľa, čo takto prešli. A môže to byť od tých najlegitímnejších burz, od tých peňažení v telefóne, akýchkoľvek a tak ďalej. Čo dáva zmysel, ak dáš prachy do krypta a investuješ do holdingu, drž to v hardwareovej peňaženke. Máš Trezor, český produkt, máš Ledger, francúzsky produkt, ďalej ani nemusíš ísť. Máš hardwareovú peňaženku, tam si to drž. Nechceš mať hardwareovú peňaženku, tak si nainštalujú do telefónu peňaženku, ktorá má privátny kľúč v tom telefóne a nedáva ho ďalej a je open sourceová. Taká je napríklad rovno poviem OneCase s tým zeleným logom. To je dobrá vec, odporúčam, dám ruku do ohňa za to. Tam si držte svoje investície. To dáva zmysel, tam vám to neukradlo. A potom, ak chceš investovať do krypta, pokojne môžeš investovať buď do toho držania toho krypta, alebo do toho stroju miningového, kde máš s tým troška viac srandy. No, to je tak všetko, ale je to obdobný tým investície. Jasne, rozumiem. Díky moc. Je tu taká posledná ešte otázka, však už sme teda spomenuli tých faktorov, čo ovplyvňuje to investičné rozhodnutie. Veľa sú ešte nejaké iné faktory, napríklad nejaké ekonomické udalosti alebo čokoľvek, čo ešte môže ovplyvniť to rozhodnutie ísť do toho, zainvestovať do krypta? Ako veľký zásah, veľký vplyv majú zásahy rôznych regulátorov celých tých štátov, čo si o tom myslia náhľad na to, či zakážu Bitcoin, ťažbu Bitcoinu, používanie kryptomien, to budú legalizovať, alebo to budú šejmovať, že to je nástroj drog alebo nástroj čierneho biznisu. To čiastočne ovplyvňuje, ale tieto veci nezmenia tú existenciu toho krypta, ale to krypto tu bude stále. Tie bitcoiny tu budú stále tá sieť bude fungovať blockchainová, je to matematický model, ktorý je decentralizovaný. Ja chápem, že to ostatných štve, môže štvať, ale nezmenia to. A ľudia sa ukazuje, že si tú cestu k tomu nájdu a i my si uvedomujeme, že si to zakazovať úplne nebudeme, lebo v demokratickom svete nám to krypto a nám tie platobné metódy pomáhajú. My ich používame, i v podnikaní vo svete sa používa krypto hodne.
na platby. Predstavte si, že vy chcete za niečo platiť niekomu a ten človek je na druhej strane zemegule, no pošlite mu teraz $10,000. Pošlete mu to normálne bankovým prevodom, tak tam zaplatíte poprvé zaujímavé fíčka, po druhé sa hodne natrápite na tom, aby ste to mali tam poslané za 23 dní a ešte vám to môže niekto zastaviť z svojej cesty, že to nejako kontroluje a tak ďalej. A u vás to môže znamenať ako naozaj zásadnú vec, lebo ten človek vám to nepošle tie veci, kým nepríjme a nekredituje platbu. Takže, ale zase riskujete to, že tie veci, ktoré sa pošlú cez krypto, sú mnohokrát nevystopovateľné a tej druhej strane musíte nejakým spôsobom doverovať. Takže ten platobný mechanizmus prichádza v tom, že tá zodpovednosť je na tých ľuďoch v okolí a je tam ten stredný hráč, ktorý by dokázal niečo rozhodnúť dosť často teda. Michal, ako by si vysvetlil kryptomeny niekomu, kto vôbec o tom v živote nepočul? To je tam najťažšia otázka. No záleží, komu to vysvetľuješ. Či to vysvetľuješ decku alebo staršiemu človeku. Kryptomeny je to nová forma digitálneho platidla, ktorá funguje na telefónoch, na počítači. Môžeš s tým platiť z miesta a to odíde do miesta, kde to príde. Je to ekvivalent peňazí, len o tej hodnote rozhodujete vy, trh a nikto vám do toho nemôže šať a vidieť. Nevidíte do toho úradník, nevidíte do toho banka, aj nikto iný, ani máma, ani otec, nikto do toho nevidí, proste ani kamaráti. Ale máš istotu tu, že keď pošleš kamarátke peniaze, tak jej určite prídu tie kryptozlaťáky nejaké. Akákoľvek kryptomena ich to je. Jasne, rozumiem. Keď sa bavíme o platení kryptomenami, aké sú hlavné výhody a nevýhody používania kryptomen proti bežným menám? Nevýhoda je jednoznačne tá, že keď niečo niekam pošleš, tak ho tam je a už to nevrátiš spátky. Nikto to nezastaví, ani polícia, ani banka, ide to tam a keď to ešte pošleš na miesto, ktoré neexistuje, tak to ostane tam, kde to neexistuje a vlastne sa to stratí, tá kryptomena. Keď pošleš bitcoiny na adresu, ktorá je pak neexistujúca, ku ktorej nemá nikto privátny kľúč, it's gone. A výhoda, že je to okamžité. Ja keď platím do Číny, mám to procesované za 10 minút, za 5 minút. Keď zákazníkom vyplatím a vymieňame si krypťáky Kaspe, je to sekundová transakcia, on má prachy za sekundu a je jedno, či to je 1000 korún, 100 000, 1 200 000. Za 1 sekundu to má. Skús poslať z Českej banky kamarátovi, zákazníkovi, biznis partnerovi 2 milióny korún. Prvýkrát. To ti tam bude lúpať 1 deň, 2 dní, ešte to budú kontrolovať a príde to tam za 3 dní. Beka, lebo sa nejaký spôsob, nejaký dôvod nájde. Tak to máš za 1, za 2 sekundy. A nemusíš nikomu sa dohadovať papier, skade to je pôvod peniaz, účel platby, čomu on, ako to vybere a tak ďalej. To je to paráda. Jasne, rozumiem, super. Podľa teba, aké sú najväčšie mýty o kryptomenách, lebo ľudia sú stále takí skeptickí voči tomu? Najväčší mýt je to, že kryptomeny sú nástroj podsvetia, zloduchov, gargalov a všetkého zlého a tým zaplatia drogy, mafie a sú to len čierne veci. Viete, čo vám na to poviem? Tie peniaze, ktoré máte vy teraz vo vrecku, peňaženke, a ja ich mám, tak to sú tie nástroje, s ktorými sa platia drogy, zbrane, vraždy, robia úplatky a všetko iné. A nepozeráme sa na to takýmto spôsobom. Takto na to nedávame. Áno, peniaze sú zlé. Zlé peniaze, ale v tom zmysle aj peniaze sú zlé, ako aj kryptomeny. Takže to je ten najväčší mýt o tých kryptomenách. Áno, je tam nebezpečie toho, že vy keď, ako hovorím, niekomu pošleš tie kryptomeny, tak jemu prídu a už to nikto nezastaví. Takže ak sa niekto oklame, nejaká potvora, a ty mu z nejakého dôvodu pošleš kryptomeny, ako babičky typicky, čo poslajú tých bitcoin matov, to pchajú tie peniaze. No, tak toho človeka nechytíš. K tomuto ma napadla jedna otázka, že keď sa teda bavíme o platbách kryptomenami, viem, že akože zatiaľ nie všade sa dá nimi platiť, ale sú už napríklad rôzne, dajme tomu biznisy, kde už môžeš zaplatiť kryptomenami. Myslíš si, že to má rastúci potenciál, že týchto nejakých vlastne bude možnosti viac a viac platiť kryptomenami? Mám brutálne veľký potenciál a ten rast vnímame a je veľký. Ja som ako aj v podnikaní, ja to poviem takto, v podnikaní ľudia používali kryptomeny málo. Teď je to úplne bežná súčasť platiť kryptomenami medzinárodné transakcie. Je to hneď okamžité. A čo sa týka bežných ľudí, v malých veciach, kryptomeny je to stále na tej úrovni undergroundu, zábavy, ale začína to. Čím ďalej to je viacej, už to máte aj na Revolute, na platformách, ľahko prístupné. Kryptomeny budú používané
a dá sa očakávať, že do budúcna nie že čím ďalej viac. A tak to ešte zabrdnem k tomuto AIčko to bude používať hodne. Jasné. AIčku naprogramujete krypťáky okamžite. Tomuto ma ďalšia vec napadá, akože viem, že to možno sa bavíme o ďalekej budúcnosti, ale napadlo ma to. Myslíš si, že raz sa bude dať napríklad zaplatiť v reštaurácii kryptomenami? To už sa viac menej dá. Áno. To sa dá buď sprostredkovanie, niektoré reštaurácie dobre prijímajú rovno platby v kryptomenách, môže byť, a zvlášť to bude v ekonomikách, ktoré nie sú také stabilné ako česká ekonomika a tak konzervatívne. Ale ty môžeš platiť kryptomenami takým spôsobom, že máš kartu platobnú, ktorú máš naviazanú na kryptomeny. Takže môžeš platobnú kartu a tebe sa to stiahne z kryptomenovej peňaženky, ktorú máš v danej firme. Týchto firiem existuje niekoľko, môžete si ich vyskúšať, nemôžem doporučiť žiadnu z nich ešte, je to strašne mladé. Naozaj i títo môžu za týždeň skrachovať, za mesiac, alebo budú tu na veky, to vy neviete. Ale tá možnosť tam je. Len to je spojené s poplatkom nejaké 2-3% zatiaľ, čo je také, že little bit painful. To je momentálne nejaká novinka tým pádom, áno? Alebo... Aj novinka, aj to používa, ale neujalo to úplne až tak. Ja neviem prečo, ani... Kvôli tomu fičku, myslíš? Nie kvôli fičku, ja používam, no neviem, mne nejako nevadí v reštaurácii platiť bežnou kartou, kvôli tomu možno. Mne to nevadí, ja používam kryptomeny síce denne, rád, skoro na všetko, ale tu používam kartu, ktorá je, lebo tú funkciu plní správne. Yes. Ja platím kartou, funkciu to plní, nemením to, už to tu bolo zaužívané, nepotrebujem to dať nepotrebujem na to tie kryptomeny. Ale tie medzinárodné transakcie, to platiť neviem, skúste vy poslať do Ameriky peniaze. To banka zoberie taký fičko, tamtá banka zoberie fičko a stratí sa vám 12%. Wow. Na čom? Na to, že prehodili čísla počítači z miesta A na miesto B. Mali s tým náklady veľké nula, len regulačné náklady, že oni si museli vyplňovať kopec regulačných reportov a tak ďalej, ale to si vymysleli oni. To nie je banky, ale to je proste overhead, ktorý není potrebný. Až tak. Jasne, rozumiem. Dobre, super, díky. No takto, keď už sa teda bavíme o tom krypte, veľa ľudí ani nevie, že ako to celé proste funguje z toho technického pohľadu. Skúsil by si tak nejak laicky vysvetliť, že technológiu blockchain, čo to vlastne je, ako to funguje pre bežného človeka, ktorý sa nerozumie, dajme tomu, technológiám, ako by si to človeku vysvetlil? Netechnickému človeku pre vás niekde blockchain, reťaz kontraktov, reťaz správ, reťaz vyslovene správ messengery, čo máte. Máte messengery, sebe máte WhatsApp a máte reťaz správ všetkých, kde každú minútu vy ste si všetky správy všetkých ľudí na WhatsAppe, na messengery zobrali a jeden človek by to len orazítkoval, že to je v poriadku. A potom ďalšiu minútu by to človek zobral, orazítkoval, ale zobral by predtým to razítko, ktoré bolo predtým, zobral by z neho polovicu a orazítkoval. Takže vy by ste videli, že áno, toto razítko, čo tu je, teraz, v tejto novej minúte je platné a zároveň použilo čas razítka, ktoré bolo pred minútou a to bolo tiež tým pádom platné. A to znova príde ďalšia minúta, všetky správy sa zoberú, orazítkuje, takto, a to razítko je platné a prederie sa cez všetky tie správy. Takže vy viete overiť a máte identifikáciu takú istotu, že každá tá správa v tom čase nebola zmenená, existovala a je. A keď máte takúto reťaz urobenú vec, že vám tie správy nikto nezmení, v histórii nedokáže nejaký externý človek nikto vo svete zmeniť, tak im viete veriť, je to jednoznačné. A už keď to len posuniete namiesto tých správ, že čo ľudia píšu texty, na to, že tam bude nejaká účetná kniha, transakcie a tak ďalej, tak vám vznikne krásny bankový systém. A tak to je ten blockchain. Do toho viete obchádzať nielen tie bankové transakcie, tie platby, ale čokoľvek iné do toho viete obchádzať. V podstate je to databáza. Je to databáza s jasným časovým razítkom, ale nemá centrálne riadenie, je to obecne sa razítkuje na základe konsenzu. Všetci navzájom sa pozrú nejako, orazítkujú nejakým konsenzom. Keď už sa teda o tomto bavíme, prvá vec, čo ma napadne, keď vravíš o takejto databáze a všetci to, tak si to nazval, razítkujú, kde je zaistená nejaká bezpečnosť tých transakcií? Bezpečnosť, tu je nebezpečie také, že to razítko nebude správne, že to niekto zmení to nové razítka a tak ďalej. A to je zabezpečené tým, že tam máte súhlasné stanovisko, dajme tomu nejakej väčšiny ľudí. To znamená, všetci, ktorí razítkujú na sieti, tak sa zhodnú, že to tak je. Že to razítko je správne. A tí, čo budú podporovať razítka, tak ich odstránia zo siete, robia nejaký banlist na to. Je to takto jednoduché urobené. Takže keď máme viac ako polovicu tých razítok, tak s tým súhlasíme. Takto je urobené, obecne týmto platí a tých ľudí na sieti, ktorí to robia, je kopec, je tam nejaký vstup, preto je dôležité dať, aby to nemohol dať nejaký vstup, aby to nemohol robiť samozrejme každý. To znamená, že vstup
nejakú časť výpočetného výkonu, to nazvime to. Že niečo do toho vložíte, alebo korunku do toho, dve, to je to vaše razítko, čokoľvek, alebo nejakú odmenu a vtedy tých razítok nemôžete robiť miliardu, ale len nejaké konečné množstvo a môžete sa spoľahnúť na to, že polovica ľudí, keď s tým bude súhlasiť, že to je správne, že to nebude podvedené. A obecne to funguje a ukazuje sa, že ten svet, pokiaľ nikto neovládne polovicu nejakého výpočetného výkonu alebo polovicu všetkých peňazí alebo niečo takéto, tak to bude fungovať. A funguje. Jasne, rozumiem. Keď sme teda načetli aj tú tému bezpečnosti, napadla ma jedna vec, stretol som sa s vecou typu falošné krypto alebo predaj falošného krypta. Ako by sa mal človek takémuto niečomu vyhnúť, aby nenakúpil falošné krypto, lebo je veľa skemerov v dnešnej dobe. Na čo si má dať pozor pri kúpe kryptomien, výmene? Toto je otázka, na ktorú neexistuje ani dobrá odpoveď, lebo oni zase prídu s niečím novým. A to falošné krypto je nerozhodnateľné od skutočného, je to na testnete, vy to nepoznáte. Skôr je jediný najlepší systém, ako k tomu vyhnúť, je taký spôsob, že čokoľvek, čo robíte, nikdy nenechajte iniciovať zvonka tohto typu. Keď vám hocičo niekto pozrie, povie a tak ďalej, ne. Vy ak chcete to krypto používať, tak choďte na to z druhej strany. Ja som na to prišiel, vygooglím si to, pôjdem od začiatku, aby mi nikto nič nepodvrhol, nejakú peňaženku a divnú, alebo nejaký test, proste, aby som do toho išiel sám a nenechal sa viesť. To je len základné pravidlo. Nenechajte sa viesť. Nikto vás nebude viesť k niečomu, aby ste vy zbohatli. Vy to musíte vymyslieť väčšinou sám. A je to základné pravidlo, alebo sa spýtajte, máte nejakého známeho, technické vzdelaného človeka, alebo zbehlého, pokojne mladších chalanov, babi, a oni vám poradia. Poradia proste, ktorá si starší, ak máš 70 rokov a máš s tým problém, nie problém, čokoľvek takéto máš riešiť. Nepúšťaj sa do toho, spýtaj sa niekoho, čo sa toho vyzná. Proste inak budeš okradnutý v tom krypte na 90%. Jasné, čiže v podstate človek, ktorý chce zainvestovať, respektíve nič nevie o krypte a chce ísť do toho, musí sa poradiť s odborníkom. Nemal by to proste robiť sám, hej, alebo aspoň si nejakým spôsobom naštudovať, ako to funguje. 100% áno, to nemôže, ako nie, že by mal, musí to urobiť. Inak bude okradnutý. Normálne bude okradnutý, ako už dlho nebol a toho zlodeja nikdy nechytia. Je to nová vec, i ja som sa niekoľkokrát sám popálil, i ty sa popálíš, vyskúšaš veci, ale samozrejme sa popálil na veciach, ktoré ma dlho nestáli peniazy, skúšam, testujem. A tiež som zvedavý, ako tá scam cesta funguje a ako tieto všetky podvody na čom sú založené. Tak od toho niečo musíš vložiť. A naozaj ľudia sú šikovní, podvodníci majú veľké pozitíva v tom, že oni majú náklady na to, čo majú, oni ten zisk, čo vám zoberú peniaze, ich zisk je 90%. Dajme to. 10% vynaložia na niečo, takže majú kopec peniazy na marketing. Pokojne vám môžu spravia parádne stránky, parádne všetko možno lepšie ako legitímne firmy, lebo na to majú prachy. Oni nemajú maržu 10%, oni majú maržu 90% toho, čo ukradnú. A ťažko ich chtíte. Zvlášť, keď to ide zo zahraničia. To je veľmi zaujímavé, lebo potom v podstate ako môže sa nechať napáliť aj rozumný človek, lebo v podstate keď niekto si vytvorí dobrý web, má dobrý Instagram, je tam ten social proof, tak ako tam potom ťažko spoznáš, či to je scammer. Sú nejaké také red flagy, nejaké také konkrétne, ako by si tak toto rozumel? Red flagy zásadný, nebola to tvoja voľba, neinicioval to ty, čokoľvek neiniciuješ ty, to je mega reflekt, to ako to okamžite od toho ruky preč. Ak tomu nerozumieš, príď od toho ruky, ak sa ti to nezdá. Webová stránka, sám si ju neklikaj na nejaké odkazy, sám si k tomu prídi z internetu, sám si to nejako vygoogli a máš teraz ChatGPT, spýtaj sa ho. Lebo tam tých ľudí, ty vychádzaš z toho, že keby takto nejako fungujú tí ľudia, ak to okradajú veľkom, že oni by ich pochytali, aby ich pozatvárali. A ja to poviem takto. Pozatvárali. Ale čo robí Severná Kórea? Čo robia Rusko? Tam ich chvália, tam majú na to oddelenia, ktoré vykradajú ľudí v kryptosvete a ktorí skemujú a ktorí svojím spôsobom fungujú v tej hackerskej komunite a majú takú denní chleba. U nás, keď robíš organizáciu, ktorá bude robiť nelegálne aktivity v demokratickom svete, tak to je mimo zákon, to ich závod, keď to náhodou nejaká bezpečnostná zložka nejakým spôsobom prekočí svoje právomoci a niekoho vyšpehuje, tak je to poprus. A tam je to zo zákona nutnosť a na to robia ako biznis. A môžu tie útoky smerovať aj smerujú samozrejme na ten západný svet, na tie demokratické miesta, kde sa tomu aj nevieme brániť, lebo tú hrozbu ani nepoznáme, my ani nevieme, že taká hrozba, my sme proti tej hrozbe ochránení znútra, ale nie zvonka. Super, ďakujem veľmi pekne.
Môžeme prejsť na trošku iné otázky. Poďme sa baviť o nejakých predikciách do budúcnosti, napríklad Bitcoinu alebo dajme tomu Kaspa, hej, také tie najznámejšie kryptomeny. Aké sú tvoje predikcie? Čo bude? Čo myslíš? Už si na trhu niekoľko rokov, takže sa tomu rozumieš. Skús nám k tomu niečo povedať. Pozrite si graf Bitcoinu, chodí to hore dole, ale obecne to stúpa. Pôjde to hore, je to devalvačná mena. Je 22 miliónov, nech ide menej, nech ide teraz len 19 miliónov, nech ide 15 miliónov, lebo sa stratili privátne kľúče. Bitcoin bude stúpať na cene. Pravdepodobne ho nič tomto nenahradí, až tak, lebo je prvý, najsilnejší, decentralizovaný a najväčšiu komunitu má. To berem. Fajn, môže áno klesnúť dočasne, ale tomu by som veril. Potom máte ďalšie kryptomeny, máte Kaspu, tam môže vyrásť, má sekundovú transakciu a bude vedieť smart kontrakty. Ešte ďalšiu kryptomenu máte na smart kontrakty, máte nejakú, dajme tomu na tým nejakú sieť Ethereum, s tým začalo, OK. A na absolútnu anonymitu, dajme tomu Monero. A všetko ostatné, čo ja vidím ďalej za tým, a to je jeden veľký shitcoinový strom, jeden veľký hnoj, do ktorého môžeš šipkať peniaze, ale nič to nedelá, to proste kopia niečo, niekoho, ja nebudem menovať tie meny. Kopia, nikam sa neposunú, takže to fungovať samozrejme nebude do budúcnosti, plus minus, ale bitcoiniky áno, tie vychádzajúce hviezdy tiež fungovať budú a zvyšok fakt ignorujte. Ak nie ste super investor, pak to ignorujte, len sa tomu smejte a nemusíte nikomu závidieť, kto rozprávku bohatol na tom, že kúpil kryptomenu o ničom a tá kryptomena o ničom porástla, no áno, ale tá kryptomena o ničom bude za 5 rokov zase o ničom. Tak. A on aj tak tedy nepredal, mnohokrát to aj tak ľudia robia. Ako aj sa tiež teším, že ako som bohatol, že mi kryptomena stúpla, no ale ja som mu nikdy nepredal, ja som ten zisk nikdy nerealizoval. A potom to kleslo, a kde som na menej, ako som mal. Takže zisk to je vtedy, keď to realizujete. Inak je to ušlý zisk, ušlá strata. Jasne, rozumiem. Napadlo ma, keď si hovoril o tých rôznych kryptomenách, ako je Kaspa, hovoril si Ethereum, Bitcoin. Taký príklad, poviem príklad, človek, ktorý ide prvýkrát zainvestovať do krypta a má 100 000 korún a chce zainvestovať. Čo by si spravil? Rozdelil by si to, zainvestoval do rôznych, alebo napríklad iba do jednej meny? Mám 100 000 korún, 20 Bitcoin, kúpim, alebo Kaspu. 20, kúpim nejakú ťažbu, do krypta, 20 dám do akcií, 20 dám do nemovitosti, 20 dám do seba. Takže by si to proste... Do seba, do dovolenky, do detí, tí sa o mňa postarajú, tie potom, do zážitkov, do vzdelania. Otázka skôr znela, že čisto ich chcem investovať na kryptomeny, nie ako vo všeobecnosti, ale čisto do krypta. Tak som to myslel, vieš, že máš tých 100 000 a toto sú peniaze moje, ktoré pôjdu do krypta. Dám ich do Bitcoinu alebo ich rozdelím? Kaspu. Bitcoin, Kaspa, ťažba. Vyber si náhodne, nikto nemá tú vešťacu gulu, to môžeš spraviť. Dajme tomu niečo iné, len hlavne sa vyhni všetkým tokenom, všetkým veľkým pumpovým schématám, ktoré existujú, Ponziho schémata, väčšinou na tom nevyhráš. V konečnom väčšinou podariť sa ti môže, vidíš tie scenárie ľudí, ktorým sa to podarilo, väčšina tých youtuberov, influencerov, ktorí propagujú danú kryptomenu, tak to majú zaplatené. A propagujú to, ako na tom zbohatli a tak ďalej, ale aj tú kryptomenu, keď oni púšťajú von, aj tie novinky, tie nové veci, ktoré potom porastú, tak porastú, ale oni sú v tom tí autori, ktorí to majú prachy, ktorí sa to kúpia a na tom nakoniec zarobia, keď to predajú, keď to ešte porastie. Na to nezarobíš, separát to nezarobíš, pokiaľ nechceš o tie prachy vyslovene prísť, daj do toho stabilného Bitcoinu, daj si nejakú Kaspu a začni ťažiť, dajme tomu. Máš tam to portfólio, ale hlavne nedávaj tam prachy, ktoré si požičiaš, daj si tam peniaze, ktoré nepotrebuješ. Jasné, rozumiem. Keď sa bavíme o ťažbe, viem, že existujú dve veci, je trading, ťažba. Prečo niekto traduje, niekto ťaží, v čom sú výhody ťaženia, v čom sú výhody tradingu, čo by si o tomto vedel povedať? V tradingu, to je trading kryptomien, ako to vyslovene ani neodporúčam. Je to náhoda, ako spočítané je, že opice sú šikovnejší tradery ako chlapci na Wall Street. Je to kvôli tomu, že opis sa rozhoduje zcela náhodne. A mnohokrát to zcela náhodné rozhodnutie je výnosnejšie, ako keď si ty niečo myslíš a niečo sleduješ a tak ďalej. Je to fakt náročné, stopíš tým veľa času. Samozrejme, vyskúšaj si to, aby si videl, že tá cena a hodnota tej kryptomeny a všetkého závisí na tom, aká je ponuka a poptávka. Nie je to, že to niekto určí. Je to len o tom, aký má niekto buy order a sell order a oni sa zrealizujú.
Takže to určuje tú cenu. A druhá časť otázky bola, som zabudol. Mining? Je mining. Do miningu, ak ťa baví mining, ak ťa baví technológia, alebo to chceš diverzifikovať, u miningu máš krásne to, že ty ten stroj, ty tie peniaze dáš a on sa ti nejakým spôsobom vracajú za ten stroj a ty to vidíš, ako ti vracajú, máš to taký príjemný pocit, že to generuje niečo konštantne, tá mena klesne o 50%, tak tebe to stále generuje tú menu a áno, možno ten stroj troška zlacnel, ale tebe tá investícia neklesne o 50%. Takže si troška viacej vyvarovaný tomu extrémnemu stresu toho, keď to kolísa hore-dole. A u miningu zarobiť takisto vieš, ako aj u holdingu. Je tam taká tá otázka, či holdovať alebo minovať. A to není korektná odpoveď. Môžeš aj jedno, aj druhé. Niekedy sa oplatí jedno viac a niekedy to druhé viacej. Jasne, rozumiem. S tým je spojená ďalšia otázka, ktorú mám, že teda čo by si doporučil niekomu, kto uvažuje uvažuje o investíciách do kryptomien, tak čo by si mu odporučil ako prvé, čo má spraviť? Predpokladám, že asi odporúčiš ten mining, alebo nákup. Mining, hosting nejaký, legitímna platforma. Druhá vec, ak si chce kúpiť kryptomeny, nech si zoberie Trezor, kúpi tam niekde, ako pokojne aj u nás na Oze, alebo nech si kúpi Ledger, peňaženku, alebo OneCoin nainštaluje do telefónu a tam si nakúpi kryptomeny, nie v tom, ale kúpi si ich na burze. Binance môže skúsiť Kraken na odporúčam, chlapci, nemáme s nimi žiadnu zmluvku, nemal s nimi, ale odporúčam ich, lebo je to vlastne jediná burza, čo poznám, ktorá je tu od začiatku až doteraz a ešte nemala žiaden bridge. Sorry Binance, vy ste mali bridge. Takže oni nemali doteraz žiadne issues veľké. Kraken funguje. Nakúpte si tam krypto, pošlite si ho k sebe, tam si ho holdujte. Na burze si ho obchodujte, u seba ho holdujte. Jasne, rozumiem. Ďalšia otázka, už sme sa o tom dneska trošku bavili, o tej volatilite, ale jak sú také hlavné faktory, čo ovplyvňujú tú hodnotu? Pretože vieme, že ten Bitcoin skáče aj taká spá, že čo sú tie faktory, čo to ovplyvňujú? To málo kto vie. Nálady na trhu, počet peňazí, ktorí do toho ľudia dajú a skôr na toto sa nedá odpovedať, lebo i tie všetky správy, ktoré sa objavujú na internete, ktoré tú hodnotu ovplyvňujú, mnohokrát vzniknú až potom, ako sa tá hodnota prejaví. To znamená, klesne Bitcoin o 10% a objavia sa správy, ktoré hovoria o tom, ako to klesne o 10% a prečo a tak ďalej, ale už klesol, hej. Tak keď to stúpne, tak mnohokrát je to takto nastavené. Žiaľ. Takže sa to predvídať úplne nedá v základe tých správ a je to mnohokrát také, je to taká pandorína skrinka, neviete, ako to zmení, neviete, kam to skočí a ja to neovplyvním, nemám tu času gulu a ani vy to neovplyvníte. Ak si ty myslíš, že to vieš nejako, že si nejaký pattern našiel, tak našiel, ale časom zistíš, že nefunguje úplne. Obecne sa len dá predpokladať, že to najsilnejší najsilnejší Bitcoin vstúpať bude kvôli svojim vlastnostiam. To sa očakávať dá, s tým dokážem súhlasiť. Jasné, ale to vidíme aj z historického hľadiska predsa, že v podstate nejaká tá krivka je stále stúpajúca však. Je, ale čo keď sa objaví Bitcoin 2 a sa to vymete, niečo nové sa objaví, čo ho úplne nahradí a o Bitcoin nebude žiadny záujem. A keď je to otázka, Bitcoin už má taký dobrý marketing, ja som to taký dobrý feeling, že možná tú hodnotu bude mať skoro na veky a bude tu s nami i potom, ako tu my nebudeme. Čož málo ktorá kryptomena, o málo ktorej kryptomene toto vieme povedať. O tokene to už povedať vôbec neviem, ale o málo ktorej kryptomeny viem povedať to, že on tu bude i po nás. Ja. A Bitcoin to bude? Možná. Dobre, super. Potom mám tu ďalšie otázky, už sme sa bavili o nejakých tých ekonomických faktoroch. Teraz poďme trošku špecificky sa baviť o nejakých daných krajinách alebo dajme tomu kontinentoch. Aké sú nejaké aktuálne regulácie, ktoré krajiny majú? Majme sa napríklad, špecifikujeme Európu. Sú tu nejaké regulácie na krypto? V Európe zatiaľ našťastie sa nás týka Česko, Slovensko, Nemecko a okolité krajiny. Regulácie nemáme také, ktoré by nás nejakým spôsobom omezovali alebo by sme sa museli báť. I keď nejaké sú a vy buď budete ťažiť niečo doma, vyťažíte si niečo, neohrozí vás to, ani nad tým nemusíte nejako extra rozmýšľať, že to nejako daniť alebo niečo riešiť. Áno, máš, samozrejme, riešiť to máš, ale nemáš za to trestnoprávnu zodpovednosť takú, že by si za to šiel sedieť. Také veľké množstvo asi ťažiť nebudeš doma, ani také veľké množstvo kryptomien nebudeš držať.
A ak budeš držať, tak ho máš a mnohokrát je to urobené. Je to taký, ten prístup je taký, že s týmto nepremieňaš do nejakého reálneho fiatu, to znamená reálnej meny, tak nad tým vôbec uvažovať nemusíš. To znamená, ak máš, dajme tomu, aj 100 bitcoinov a máš 100 bitcoinov a tých hodnota je teraz 200 miliónov a ich hodnota bude 1000 miliónov, 4 miliardy, tak ich hodnota je 4 miliardy. Nemusíš to nikde hlásiť, nikto ťa nezavrie, nič neporušuješ. Problém je vtedy, keď to premieňaš na tie skutočné peniaze a dávaš si to na svoj účet. Vtedy to už je problém a už musíš nejakým spôsobom deklarovať skade, prečo a ako to je. To dáva zmysel. Ale pokiaľ takto máš kryptomeny, tak sa obávať nejako nemusíš, skrývať sa nemusíš, len sa skrývať skôr predtým, aby si to moc nekecal, lebo vieš, keď povieš, že máš 20 bitcoinov niekomu, to je dosť peňazí, to je 30 miliónov a tie peniaze sú netrakovateľné. Tomu človeku sa oplatí ti piliť prsty jeden po druhom, kým mu ich nedáš, jeden, druhý a bude ti piliť aj kým mu všetky dáš, lebo nevieš, nech máš ďalších 20. Tak tam je to nebezpečenstvo aj troška tých kryptovien. Aj to držanie, že to je taký ten typ, keď máš tie peniaze na účte, tak sa ťažšie ukradne, kto ti to zobere. Peňaženku ti zoberú, ale z účtu 40 miliónov len tak ukradnúť nejde. Jasne, čiže odporúčal by si, aby si to tí ľudia nejakým spôsobom transferovali do tých bežných mien, keď zarábajú na to? To úplne nie, to je troška triky, v každej krajine je to iné. Môžu si to meniť, krypto si môžu meniť na peniaze, na to regulácie, pravidlá, o ktorých teraz hovoriť nebudeme. Ja mnohokrát tým ľuďom radím spôsoby ako na to, ale radím to osobne, lebo v tom není jasná legislatíva, je čiastočne jasná, ale je hodne deravá. A nechcel by som tak dávať nejaké návody, ako to úplne obchádzať. Obísť to áno ide a je to celá v poriadku. Dá sa to, ale dá to nejakú prácu. A ale si ide aj o to, že tá poptávka, ako by som povedal, ten skutočný pobítka, ten cieľ nie. A tá motivácia toho, aby sa nejakým spôsobom do krypto danilo, a aby sa nejakým spôsobom ľudia demonizovali, nie je taká veľká. Ono z toho ten štát až tak moc nič nemá. To nie je o tom, že vy máte nejaký biznis, vyrobili ste 1 milión korún a teraz ho nezdaníte. V tom krypte ste nič nevyrobili v realite. Vy využite ten bitcoin a vy ste nič nevyrobili. A o to ide, že on svojím spôsobom o nič neprichádza. Až tak tá motivácia je mnoho menšia. Ako keď vy nejakým spôsobom zatajíte príjem. Lebo to krypto ako taký príjem nie je. To ako keď ty máš doma obraz po lavičke? No dobre, ale v tomto by som trošku s tebou nesúhlasil, ale predsa vieš to krypto prerábať na tie peniaze alebo meniť na peniaze a vtedy to už je príjem, hej? Je to príjem, ale je to také špekulatívne ako... Dobre, máš doma obraz starý, alebo máš staré auto, máš starého Mustanga máš doma, má hodnotu 300 000 korún, dobre, máš ho tam a teraz on má hodnotu 2 milióny, lebo je nejakým spôsobom super a je to auto. 2 milióny, predáš ho za 2 milióny. Tak tiež to takáto vec je oslobodená od daní. Nemal sa na biznis, je to oslobodené od daní. A mnohých takých, to sa dá aplikovať istým spôsobom i na krypto, keď to správne nastavíš. Rozumiem. No, keď sme sa už bavili o tých reguláciách, že teda nie sú tam momentálne regulácie, čo v budúcnosti regulácií? Myslíš si, že proste štáty, respektíve vlády, politika začne nejakým spôsobom to regulovať, alebo bude sa pozerať do toho, či to môžu regulovať? Alebo respektíve, či sa to vlastne aj vôbec dá regulovať? Na toto nemám jeden názor mi hovorí, neregulujte, nechajme to celé bežať, nechajme to celé bežať. Máme tu absolútnu slobodu. A druhý názor, druhá tá časť, ktorá o mňa hovorí, predsa len, keď to je celé neregulované a sa s tým nič nerobí, tak sa nám to bujnie a hodne sa to zneužíva. Ale otázka je, čo boli viacej. Či tá regulácia, alebo tá sloboda. A zatiaľ to naozaj vyzerá pre mňa tak, že tá sloboda prináša o mnoho viacej ovocia a tie regulácie sú len bolestivé a väčšine nič neriešia. A ak niečo vyriešia, tak to vyriešia u nás viažú ruky, ale Severnú Koreu a Rusom nám tu nechajú, prepáčte, že som mal dotknúť, ale Severnú Koreu a iným nedemokratickým krajinám a diktatúra momentálne, aké sú v Rusku, nechajú funkciu takú, že to krypto budú môcť používať, zneužívať a môžu nás skerovať a ďalej. Takže my si obmedzíme ruky, my si ich spojíme, my si ich zviažeme, ale
tí neféroví ľudia to budú aj tak používať. Neférovo. Takže je na nás, aby na to my naučili používať správne a správne tomu pristupovať. Tieto stroje, čo to tu máme, aké mašiny? Vieš nám k tomu niečo povedať? Vidím tu nejakú väčšiu, menšiu. Začneme s týmto, vyzerá to chladič. Najkrajší, je to chladič, je to špeciálna edícia od Ice Riveru, Limited Edition, ťaží to Kaspacoin, ako nezarobíte na tú raketu, ale je to najlepšie, čo si človek môže kúpiť, pokiaľ sa chce nejako do toho kryptominingu dostať už seba doma, lebo keď si to už kúpi a má to, tak už všetko rozkúka sám, ako tu môžeš pozerať na videách, čo ako nejaké tutoriály, ale keď už si tú peňaženku musíš nainštalovať sám do telefónu, alebo kúpiť ten hardwareový trezor nejaký, burzu musíš nastaviť, nastaviť, kam to bude ťažiť, kontrolovať, ak to ťaží, kde to počíta a tak ďalej. A ak ti to aj celé dojde a sa ti to v hlave spojí, ako to funguje, ako to má výnosnosť, čo je náročnosť siete, čo je difficulty, ako to ovplyvňuje tvoje výnosy a do toho úplne prenikneš. Taká tejto mašinke, ktorá, keď ich vyrobili pred 8 mesiacmi, 9, tak naozaj tieto mašinky sa vrátili na hodnote. Ako si ľudia sa vrátili, stáli strašnú raketu. Stáli 120 000 korún. Teďkom to stojí 15. Ďalšia vecička, čo tu máme. Ešte som sa chcel vrátiť tejto mašinke, keď si povedal, že 15 000, áno. Tak povedz mi, že akože prečo to je také lacné, vyzerá to veľmi akože pro. Vlastne, on dostal raketu, ale on to je lacné, však ono to má výrobné náklady tohto stroja, sú okolo, dajme tomu rozumná cena za predaj, by som tomu dával 8 000, ale 15 000 korún to stojí preto, lebo ťaží Kaspu, ktorá je teraz hodne vyhypovaná a má tu nejakú návratnosť. Návratnosť toho stroja, dajme tomu, nech to delá 30 korún denne, 40 korún denne, 50, nevíme, sa mení, dle ceny Kaspy a to určuje to, ako to má cenu požizovať si, lebo o tej cene nerozhodujeme my, ani vy, nikto rozhoduje o tom trh a fabrika Ice River. Je to inak Ice Riveru. Dobrá vecička. No a zapojíte do ethernetového kábla, pripojíte k internetu, zapojíte zdroj, nastavíte, ťažíte a fungujete. A rozumiete miningu. A potom si môžete kúpiť niečo skutočne väčšie, čo vám naozaj zarobí. Táto mašinka. Toto grafická karta, na tomto sme ťažili voľakedy dávno ešte Litecoiny, Doge sme na tom ťažili a potom v ďalšej vlne o 2 roky na to Ethera. On nám už prešli niekoľko vln a momentálne sa na tom dá ťažiť viac menej nič, je to väčšinou k ničomu, už to nedáva zmysel. Máme kopec kariet, ktoré neťažia. Môžete na tom niečo zarobiť pri ťažbe, ale budete hodne prepínať, skákať pri tom, prepínať medzi rôznymi menami a hľadať to, čo sa dneska oplatí. Ale k čomu za to oplatia tieto karty? Pokiaľ ich máte na dobrej báze postavenej, dajme tomu, ak máte RTX 3090, tak ich môžete zapojiť do poriadnej mašiny, poriadnou doskou ich zapojíš a môžeš to použiť na AIčko, tréning model a zapojiť do nejakej siete a prenajímať výpočetný výkon. I to je cesta. Tak ako tu má zmysel a budúcnosť teoreticky. Potom miningu to aj bude mať zmysel a budúcnosť. A táhle tá vec to je dotok len väčšie a má to 3-krát väčšiu, no 3-krát nie. Tak máš okolo 12 čipov a tu máš okolo 120 čipov, takže 10-krát silnejšie ako tohleto. To je více? Táto robí 200 terajšov, 200 a to robí 20 000. To je více, tam sú troška iné čipy. Dobre, tohleto je 50 krát výkonnejšie ako tohleto. Má to spotrebu 3,5 kW, to už je skutočný miner, na ktorom zarobíš. Je rovnako vyzerá ten bitcoinový miner, tento je ale bitcoinový, tento nie je Kaspakový. To vidím, to je S21 so špeciálnym konektorom. Bitcoinový žerie 3,5 kW, až 4 kW, aj 2,5 kW, záleží, aký mod tomu dáš. Generuje to 200 terajšov na bitcoine, čo odpovedá tomu, že ten bitcoin zarobíš za veľmi, veľmi dlhú dobu a vráti sa ti tá investícia za koľko? Za 3 roky, za 4 roky. Lebo bitcoinu to žiaľ tak je, lebo ten trh je už nejako to už ľudia majú takú dôveru v tú ťažbu bitcoiny, že voľakedy, keď ľudia začínali ťažiť a bola návratnosť tej ťažby akejkoľvek nech je, Ethereum, Dogecoinov 7 mesiacov, tak už ako dlho, ako to je veľa, už boli celí nešťastní. Už sa im to zdalo nerentabilné, 8 mesiacov a u bitcoinových mašín, kde vedia, že to bude 2-3 roky, tak tam sú spokojní, tam už im to nevadí. Lebo nejako si zvykli a nejako už tomu tak strašne veria, že tie bitcoiny budú s nami a že to bude rentabilné a nestane sa z toho len strašne drahý pší motop.
čo sa z toho mnohokrát stáva z takýchto vecí, že sú ochotní počkať 2, 3, 4, 5 rokov na to, aby sa im tá investícia vrátila do tej ťažby. U týchto mašiniek to vôbec nie. To mal 8 mesiacov a grafické karty v čase svojho hypu mali 6, 7, 8, 9 mesiacov. A naozaj to dodržali. Tí ľudia, čo začali a ťažili Ethera, na tom dobre zbohatli. A ešte Litecoin a Dogecoin ťažili. A to zbohatli. A zvlášť, keď mali lacnú celú energie. Tak to je to, čo máme na stole. Keby bol Bitcoin zviera, a keby bol zviera, prečo? Bitcoin. Bitcoin, to je. Fúha. Zvieračom by som Bitcoin nevidel, lebo 21 miliónov Bitcoinov a zvierat, čo to bude? Slony to budú, mravce to budú. Mravce to by asi sedelo. Nie, lieta to hore dole, to bude Albatros. To vám lieta hore dole Bitcoin náhodne, zákonom chránený na miestach, niekde ho strieľajú, že ho nechcú špačka nejakého, niekde ho chcú, presne také nejaké zvieratko, ktoré lieta a niekde ho chcú a niekde ho nechcú. To môže byť aj lastovička. Lastovička pokojne. V Číne ich vystrieľali pred 40 rokmi všetky tieto zvieratá, lebo jeden újel spočítal, že koľko nám zožerú zrná ročne tie vtáky, zožerú nám i takú veľkú úradu, i 20 tón zrna. Tak to normálne išli, postrieľali všetky vtáky, hýbali všetkými mávatkami, vtáky padali mŕtve na zem doslova. Boli slávni, oslavovali sa, komunisti sú druhovia, ako oni zamietli s tými škodcami, ktoré im žerú to obilie, a druhý rok mali hladomor 2 roky potom, lebo nemal to požrať tie husenky, neboli tie vtáky. Takýto vták v Číne ho vyháňajú a my ho chválime, zase nás lastovička páči, máme lastovičky radi. Zase odchádzajú nám preč na zimu, preč na modidu, gauda do teplých krajín, ale potom sa vrátia, takže také Bitcoin, no taká lastovička. Po česky, jak sa povie lastovička po česky? Vlaštovka. Vlaštovku máme, vlaštovka, nech to je, tak. Vlaštovka je Bitcoin. Dobre, ďalšia otázka. Jaká je taká najviac crazy, alebo respektíve najviac divoká investičná teória, ktorú si kedy slyšel, počul, alebo si sám urobil, zažil? Najdivokejšia. Áno, najdivokejšia. Funkčná alebo nefunkčná? Je to teória, takže asi funkčná nemusí byť. Nefunkčná teória. Nemusí byť funkčná, lebo teória je teória, nie? Vo všeobecnosti. Taká najdivokejšia investičná teória. Mňa prekvapujú, to sú vyslovene všetky tie skemerské teórie o tom investičných. Jak sa s vami chce niekto podeliť o milióny. Kde vám niekto sľubuje pod akýmkoľvek nápadom obrovské zbohatnutie za niečo, alebo všetky tie boty, že ja som vytvoril niečo, čo generuje 10% mesačne peňazí, čo odpovedá 200% ročne. A ja len potrebujem vaše peniaze, aby on to zhodnotil. Lebo ja to, a zároveň to už používam, 5 rokov mi to už funguje. A hovorí si, tak tebe to funguje 5 rokov. Takže čo funguje 5 rokov? Takže ty si mal 10 000 korún, robí ti to 2000% ročne, funguje ti to 5 rokov, takže už máš 10 000. Máš teraz 200 000 korún, prešiel druhý rok, máš 4 milióny, prešiel ďalší rok, máš 80 miliónov, teraz máš 160 miliónov, budúci rok budeš mať 3,2 miliardy, budeš mať 3200 miliónov a ty potrebuješ mojich 2000 korún, aby ten systém fungoval a generoval peniaze. A to sa opakuje v nekonečne veľa variáciách. A tí ľudia si to nevedia spočítať. A si vždycky dúcham tú hlavu, že to ako vážne už neviete si 2 a 2 hrať dohromady. Však prečo, ako to môže fungovať, ako to môže byť pravda? Lebo keby to pravda je, tak ten človek vám už nevolá. On nepotrebuje vašich 10 000 korún, keď vie zhodnotiť 10 000 korún na milión. Ja by vám nikdy nevolal. Nikdy by sa ho vlastne zaujímal. A to je tá najlepšia crazy opakujúca sa teória, ktorá tu existuje. A je perfektná. V čomkoľvek ropu vám budú predávať, ja neviem, generátory, diesel generátory na to, aby ste predávali elektriku, lebo teraz je drahá, ja neviem, čokoľvek, čo vymyslíte, hej. Akcie startupov a najlepšie sú tajné informácie, najtajnejšie, ktoré majú, že sa niečo zmení. Ne. Nikto vám rozprávkovo zadarmo zbohatnúť nedá. To si musíte buď zarobiť, zainvestovať a ešte mať trošku štestička a odmakať. Tak to je. Super, díky moc. Taká vec. Keby Bitcoin mohol hovoriť, čo by povedal o súčasnom trhu? Som ťa zaskočil. Že Bitcoin nemôže hovoriť o súčasnom trhu.
A neviem, tak ako... povedal by ako jedna z málo. No, lebo bitcoinov je málo, každý by ho chcel. Je ich 22 miliónov a čím ďalej ich je menej, lebo čím ďalej sa ich viac stráca a už sa... Keď stratíš privátny kľúč bitcoinu, tak je mŕtvý ten bitcoin a stratil sa. Ja som stratil, ja mám kamarátov, normálne mal 15 bitcoinov, nemá privátny kľúč. Stratil peňaženku, nemá. Ďalší v rodine má pol bitcoinu, parádička. Nemá, stratené preč. No, tak je ich málo, bitcoinov je málo, proste povedal, že nás je málo, chceme nás viac. Super, díky moc. Ktorý altcoin by podľa teba vyhral vo voľbách za prezidenta kryptosveta? No, väčšinou prezident záleží, kde by volili. Ak by volili, ja neviem, nejakých padúchov, čo ja neviem, no záleží, kde by volili, no. Ak by volili na Slovensku, v Čechách, tak to je nejaké najviac populistický. Nej? No jednoznačne ako Dogecoin by vyhral u nás, ako to je proste najväčší shitcoin sveta, to je najznámejší a najlepší shitcoin sveta. To nerobí nič, absolútne nič. Kópia Litecoinu, beží to na script algoritme, ktorý už je dávno prekonaný, nikam sa neposúva, urobil ho to zo srandy, je tam obrázok psa, Shiba Inu, ktorý je a ešte aj zle nakreslený, úplne for fun urobené, nemalo to žiadnu hodnotu, nič. A ono to vyletilo kvôli nejakému custom postom, boomom. A je to absolútne k ničomu, ak to máte, pamätáte na to, je to super pamiatka, o 10 rokov to aj nebude existovať a to by ľudia zvolili, lebo tomu ľudia veria. Ja mám sval extra aj človeka, kamaráta, ktorý do toho dával prachy, lebo to teraz poletí hore, lebo sledoval nejakého youtubera aj na Instagrame, aj influencera a oni im povedali, že to poskočí hore, lebo oni majú pravdu. Lebo oni to neovplyvňa, lebo neviem, keď na to ľudia prichádzajú, že niekto to vám o niečom hovorí na burze, že to môže ovplyvniť. Neovplyvní. Ako Dogecoin by to vyhral teda. Super, díky moc. Jaké je tvoje obľúbené memečko o kryptomenách? A prečo? Máš nejaké obľúbené meme? No som zo zlej generácie. Ja nemám obľúbené meme vôbec. Ja mám vôbec ako... Že nesleduješ memečka vôbec. Nejakého meme komiksy. No, komiksy nikdy nebavili meme. Ako, no, to je málo informačné. Málo mám kamarátov, čo mi posielajú. Ja máš rád humor. Ja mám rád meme komiksy. Beriem meme, ale nie krypto také, že vyslovene nekorektný, strašne silný, hnusný humor to beriem. Sa mi strašne páči. To memečku, tým nikoho neurážaš poriadne, každý predsa vie, že nadsázkou, aj to je absolútne, môže byť rasistický, hociaký, nekorektný, čím viac nekorektnejší, tým je to pre mňa zabavnejšie. Áno, tak nejaký konkrétny príklad nám skús povedať, že čo konkrétne z tohto žánru máš ráda. Kde si to napasoval na kryptomeny, alebo si videl niečo o kryptomenách. Na kryptomenách? A to memečko, jaj. Musí byť memečko, ten tvoj štýl humoru, ktorý ty máš rád, ten absolútne nekorektný. Nekorektný v kryptomenách? Ježiš, to neviem. No, to sú také tie morbidné veci, ak si človek zoberie bitcoiny do hrobu, no a ten privátny kľúč si nechá vytetovaný a pochovajú ho aj s ním, ale nemajú ho kompletný a potom ho musia vykopať toho človeka chudáka, aby ho tam našli, lebo on to má vytetované niekde vzadu, tam niekde na prdeli to povie slušne, kam nikto nevidel, ale pokiaľ ho nevykopú, tak nemajú svoje bitcoiny doma, vieš, ako sú to dedičské konanie tam je. Oni vedia, že tam je 4 bitcoiny, že tam sú, že to je 6 miliónov. Na čo teraz toho neboštíka? Dáme ho hore naspäť. Vyťahneme ho z tej trôly. Jak to vymyslíme? Na to zákone nedovolujú. Čo urobíme? To také veci sa ako dejú, je to ako není memečko, ale ako realita, hej. Čo spravíte? Kde dáte privátny kľúč? Mnohí si to ako tak nejakým spôsobom, ako keď vymýšľajú, ako budú nejaké dosky, si ho vyzekajú, alebo si ho pamätajú, alebo mnoho ľudí dá tie indície. A vám nezdá sa vám to, ale každý, čo vám privátne kľúče, ich má niekde rozpísané. On ich nevie, ale má niekde rozpísané a pokojne si nechá niečo natetovať. Nejakú časť. Máte 12 slov a 2 slova z toho si niekde schováte. Po 5 slov. Vy to viete. Vy ten mechanizmus neviete, aké sú, ale ten mechanizmus recovery viete. A tak si necháte vytetovať pokojne. Keď si môžete vytetovať meno mámy, na plece alebo srdiečka, tak prečo by si nenechali slova z privátneho kľúča nech to vytetovať. Môže byť. Super, teraz tu mám takú inú otázku, že čo by si chcel radšej? Keď máš na výber, že môžeš ísť raz za rok na večeru s Warrenom Buffettom, alebo raz za rok 10% úrok z kryptoinvestíc. Čo by si radšej vybral? No neviem, 10% úrok kryptoinvestícií rozhodne mám. Tam rozhodne je to ako...
Takže to je slabé, takže dajme tomu, že by to dáme na 70%, ne? Jo. Na 70%, alebo s Buffettom. Ja by som dal určite 70% v kryptomenách. Absolútne. Ako Buffett fajn, je to sranda, ale pozrite si veci, to vám stačí ako na tých ľudí. Čo ja viac získam tým, že sa porozprávam na tej večeri. Si pozriem veci, ako žil, čo vymyslel, čo dobre povedal, inšpirujem sa, ale to, že s ním budem jesť a budem mi prúd do jedla, alebo ja jemu, z toho ja viac nemám. Hej, a kamaráti asi veľký nebudeme, ako už dávno prežijeme, hej. Chudák, ako čo som, ako fajn chlapec, ale má dosť kamarátov, ak nemá dosť kamarátov, tak robil niečo špatne vo svojom veku. No, už ja jeho nebudem kamarát. No, to je jasné. Dobre, poďme ešte k ďalšiemu miliardárovi, to je Elon Musk. Čiže keby mal Elon Musk urobiť nejaký tweet o tvojej obľúbenej kryptomene, čo by si chcel, aby tam napísal? To on urobí, ja si poviem, on to spraví, on tam pohnal tie Doge hore, to je také debilinu a to už žrali, kupovali a on to fungovalo, ja neviem, a na tom zarobil, tak je pán, a ja som nezarobil, tak je fakt ako blbec, ako není blbec, ako ale tak prehúpil príležitosť, čo mu môže byť jedno, prachom má dosť, ale by som si tak troška prijal ako nieko pokojne, ale on nedá, o Bitcoine nenapíše nič, to není kontroverzné, to by nebolo trendy. O Kaspe napísať môže, ale to už nemusí, ako to trendy, to už hore pôjde aj tak. To vyslovene by si musel niečo... Ale to urobí, akože to sa s tým počítaš, aký pán, presne vybere nejaký najväčší shit sveta, čo existuje, nejaký token, ktorý je úplne k absolútnemu prdu. Vypampuje to tým hore. A to krásne zarobí. Môžeme čakať token čohokoľvek, dážnikov, zelených opíc, hej, balených soplov do zahraničia, čokoľvek sa vymyslí, ale ovečka, nech to tokeny o ovečkách, to je príjemné, tak tie pôjdu hore. Tokeny o ovečkách, kto nemá Dogecoin, bude ovečko coin nejaký, tak tie pôjdu hore, ak to ešte niečo bude mať s mobilitou a s AIčkom, tak to pôjde hore. Niečo sa vymyslí. Takže to povie Elon, vytweetuje hore a poskáže to, vy to kúpite a potom na tom prirobíte, ale budete radi, že ste ho nasledovali, zase vás to mrzne nebude, vy prídete o prachy, ale budete mať dobrý pocit. Super, díky moc. Posledná otázka. Jaká je najhoršia investičná rada, ktorú si kedy dostal? Asi bolo viac, že? Bolo rôzne smelinári. Ale tie zodpovedné rady, ako tie krásne zodpovedné rady, ako ktoré sú, že tie ako si jedný z najhorších rád investičných, čo sú v časoch hypoték 0% až 1% nebrať si hypotéku. To je ako investičná rada. Neber si, zadlžíš sa, budeš mať zlý pocit. Hovorím, ako čo si už ako blbý, ty si zoberieš hypotéku, hej, dostaneš niekoho 10 miliónov a on po tebe chce, aby si mu vrátil 8 miliónov. Ako nie je to 8, je to 12, ale s infláciou 8. Proste on ti požičia na to, že si požičia, vieš čo, tu máš prachy na 1000 chlebov, ale ja po tebe chcem, aby si mi priebehu času vrátil nie 1000 chlebov, ale vrátil mi len 800 bochníkov chleba. A teraz mi všetci ľudia hovoria, neber to, budeš mať to bremeno tej požičky, že budem si splácať, do práce chodiť a tak ďalej. Vieš čo, do tej práce budeš chodiť tiež, rovnako budeš musieť makať, ale takto máš tie prachy, ktoré si vieš učiť teraz. Takže ak viete ľudia sa rozumne zadlžiť, to robte. Vy si vylepšite život, ste len mladí len raz, ja to sice neviem, ale keď ste mladí, nemáte prachy. Potom zarábate, ste starí, máte tie prachy, viete, ale keď už budete mať 50 rokov, už darmo budete vykúkať z Lamborghini, už budete tak plešatí, už ten frajer nebudete. Ne, už to vám to až tak neprinesie. Už budete mať deti, už pre niečo iné budete žiť. Užite si tie prachy, kým ešte ste mladí. Samozrejme, robte preto niečo, zarábajte, ale nejakým spôsobom si užite a nebojte sa zadlžiť, zvlášť v našom inflačnom svete, kde vieme, že dnešný milión bude za 10 rokov bol milióna. Tak sa toho nebojte. Toto je fakt najhoršia rada, keď vám niekto hovorí, že ne. Teda ak nie ste v tej pozícii, že investujete, že už tie prachy máte, ak tie prachy máte, tak už len na tom pracujte. Ale väčšina sme v tom, že tie prachy nemáme a chceme sa k tým prachom niečo dostať a zarábame ich. Takže ty sa nebudete požičať na rozumný úrok. Ďalšie otázky v ďalších podcastoch si dáme, raz odpovieme, pripravíme sa i retoricky lepšie, dáme si kurz, čo vás napadne do komentárov, prespreading, určite lajčík, follow, budeme tu i na budúce a s lepšou retorikou. O 50% lepšou a vy budete tí, ktorí to posúdite na svojich lajkoch a views. Ahoj.